videu. Mám rada takéto príjemné prechádzky. Momentálne sme sa vybrali s malým na prechádzku okolo rieky, tuto kúsok do mesta, cez taký príjemný park a možno si pôjdeme dať nejakú kávu a hlavne užiť si toto slnečkové počasie, ktoré po takej zvláštnej zamračenej zime fakt spadne hod. No a poďme si užiť slnečný deň. Chodíme veľmi radi, príjemný priestor na posedenie. A toto miesto mám veľmi rada, je také celkom príjemné. Zároveň aj cyklotrasa. Dá sa tu behať, je to taký starý mestský park. A veľké stromy sú tu a je tu ticho, vtáčiky spievajú. Takže fajn. Takéto státia, aké sa tu nachádzajú stromy a podobne. Je tu veľa detí, psíkov, ľudí, bežcov, takže je to také príjemné miesto, hlavne v lete, keď je 300 000 stupňov, všetci to dobre poznáme a treba sa niekde schladiť, tak toto je ideálne miesto. Starých mestských bytoch je to, že majú takúto špecifickú štruktúru úpravy fasád. Páči sa mi kombinovanie moderného so starým.